Keby som nedostával mikrolag z toho, ako sa rozstreľujú tie okná, prosím. Musím už upgradenúť komp, prosím, ako viem si predstaviť, že by som dokázal mať nejaký benefit z 390 Hz monitoru, prosím, pekne už a z dobrého CPUčka. A hej, ešte navyše, prosím, ako aj potlačiť čo najviacej systém delay bolo. Lebo ja používam základnú dosku, ktorá je z roku 2012, mám pokud. Takže už skoro 10 ročnú základnú dosku momentálne. Mám výborné komponenty v kompe, ten komp je on par naozaj dobrý, ale v dnešnej dobe sa už začínajú merať, prosím, systém delay a podobné záležitosti.